Ahojte, zdravím vás, ukážem vám niečo z mojej dielne, čo teraz robím na tejto fréze, ktorú som postavil. Jedná sa o polovnícky motív. Všetko funguje, všetko hrá. Bolo hrubovanie a teraz ideme na finišovanie. Tak toto bude parádne hlboký obraz s polovníckým motívom. Obraz vyfrezovaný. Taký polovnícky motív. No, idem to začistiť, upratať, pozrieme sa, čo ďalej. Ono to vyzerá celkom pekne, ale ešte mi dávajú zabrať tieto chlopky, čo tu trčia, aj to striham, čo nejde potučom ani mosadznou. Tak, jak keby som bol kaderník. Takže strihám obraz. Toto to pekne vidieť. Ešte no zaostri sa. Toto tu. Aj napriek nastaveným správnym otáčkam a posúvom, no aj tak je s tým ešte taká papračka. Není to len tak. Ideme olejovať. Dopredu hovorím, nechcem robiť reklamu ani nič, len čo si všímam vo videách, väčšinou aj keď nejako upravujú, nejako moc o tom nehovoria, neviem, či je to ich know-how. Ako môže byť, ja v tom nejak problém nevidím. Ja čo používam a skúšam rôzne glazúry, odtiene. Áno, ja som sa rozhodol použiť tento olej, Belinka Oil. Dopredu hovorím, nechcem robiť reklamu ani nič, nemám za to žiadne zaplatené. Ja som len zvedavý, ako to chytí. Glazúru používam často, olej moc nie. Tak ja si zoberiem nejak takto do tejto myštičky. Nechcem tam dávať štetec, nech to nekontaminujem. Položím sem. Dobre, no, idem to otvoriť. Ten olej je celkom fajnovo riedky. Tak to by to bolo vidieť. Dobre, malo by stačiť. Rozlial som trochu, nevadí, hádam. No dobre. Položím si to na kraj, aby som to mohol rozliať, výborne. No, uvidíme, ako nám to chytí. To som zvedavý, ukáž tohto panáčika. A celkom sa to leskne. No. Je tu strašne veľa detailov. Veľa hĺbky, no je to dosť taký obraz, ako tiež to bol záhul to frézovať. Najmä časovo. Ale nič, čo by sme nezvládli.
Takýto je rozdiel, áno, naolejovaný, nenaolejovaný kus. Samozrejme je to ešte čerstvé, trošku to siakne, ale toto sa mi najviac ľúbi, takto keď to dám, to je krása toto. Paráda, sa mi to tak ľúbi, také je to pekné. Ako hovoríme, trošku to dáva zabrať, je to dosť hlboké, tieto detaily. Ale tak výsledný efekt, hádam, bude stáť za to. Takto vyzerá už naolejovaný obraz. Jasné, že ešte trošku musí zaschnúť. Ale celkom dobré. Viem, že niektorí si robia aj sami z čelieho vosku, originál. Ale popravde ešte zatiaľ som sa tomu nevenoval, aby som si to robil sám, takéto veci. Možno keď trochu vyrastiem, ešte si na to nájdem čas, ale zatiaľ som spokojný.